Ahojte, dneska sa budeme baviť o zloženom úročení. V tomto videu sa vám pokúsim vysvetliť, čo to zložené úročenie je, ako funguje, ako sa vám pomocou zloženého úročia dokážu zhodnocovať peniaze a vlastne celkovo, o čom zložené úročenie je. Tak, zložené úročenie znamená, ako už je vlastne aj v názve, že získavate peniaze nielen z vašej začiatočnej sumy, ktorú ste dali, ale aj vlastne z tých úrokov, ktoré vám už tá suma vygeneruje. Vieme si to predstaviť ako napríklad snehovú guľu, ktorá je najprv malá, potom sa do nej pridá sneh a viac a potom sa čím ďalej tým viac a viac nabaluje a v stále vo väčšom množstve. Napríklad takéto zložené úročenie funguje, veľmi jednoduchý príklad. Máme 1000 eur, čo sme dali teda na šporiaci účet a tento šporiaci účet by nám vyrábal 5% ročne. Každý rok by náš šporiaci účet bežne vyrábal teda 50 eur. Je to úplne ľahká matematika. A ak by mali sme šporiaci účet, ktorý normálne zarába, ďalší rok by tam bol teda 1100. Ale keďže máme zložené úročenie, tak ten ďalší rok to už nebude nám získať ten úrok z tých 1000 eur, ale už to bude vlastne rovno z tých 1050, ktorých tu teda máme po tom prvom roku. Veľmi jednoducho vysvetlené. Tieto peniaze sa vždycky budú nabalovať do toho celkového čísla a potom sa už nám nebudú zúročovať iba to prvé číslo, čo sme tam dali, ale vlastne celé toto väčšie a väčšie. Tým pádom hneď ďalší rok sa nám už vlastne pridá. Nie, jak tu sa nám pridalo 52, 50, tu sa nám zase pridá ešte viac, tu na to už bude okolo 55 eur. Takže hej, a každým rokom vlastne sa toto bude pridávať viac a viac. A každým rokom to bude väčšie to číslo a väčšie. Napríklad to si viem pozrieť. Že ďalší rok to už bude teda rovno z tých 1157 na 1215. A tým pádom to vždycky sa bude zväčšovať. Najprv to bude vyzerať ako veľmi drobná suma, napríklad tu na to je tých 250. Ale čím ďalej, tým to bude viac a viac. Povedal teda príklad, ako vám vie sa každý rok vždycky bude zväčšovať o tú sumu, vlastne čo vám už ten úrok zhodnotí, čo vám to už zarobí. Je napríklad toto dosť veľký bonus, že vlastne v zloženom úročení sa vám už týchto 50 eur nabalí na tú teda snehovú guľu alebo na váš účet a už ďalší mesiac alebo rok sa vám už bude úročiť aj z toho, teda zarábať peniaze. Samozrejme, skoro väčšina šporiacich účtoch funguje na takomto zloženom úročení, že vaše peniaze sa vám potom budú nabalovať, ale niektoré proste tak nefungujú, takže na to si treba dať bacha. A ak aj máte nejaké teda účty, ktoré nefungujú, tak si to viete tak sami zariadiť tak, že tam tie peniaze vždycky budete nahádzovať, ale tiež je možné, že niektoré účty to nebudú povolovať, napríklad budete môcť pridávať peniaze iba niekoľkokrát v roku. Tak dúfam, že som vám týmto viac priblížil, ako fungujú teda zložené úročenie. A teda toto je iba také pokrytie z povrchu, ale tak dúfam, že aspoň to chápete. A preto dúfam, že aj vy teda pôjdete skúsiť takéto šporenie. A pamätajte, čím skôr začnete, tým viac zarobíte.